Daný hold a úctu novým papírovým manažérom. Chcela by som, aby odznelo pár slov, a pokiaľ by sa dalo, aby tu bolo ticho, aby tie slova prenikli až do srdc ľudí. A poprosím aj skladbu, ktorú sme si dohodli. Rozpoviem vám príbeh, ktorý sa práve v tejto chvíli píše do histórie slovenského a českého foreveru veľkým modrým písmom. Na začiatku bol veľký sen. Žiť krajšie, žiť zdravšie, žiť šťastnejšie. Boli však aj okolnosti. Zložitá životná situácia, strata zamestnania, zamyslenie sa, ako ďalej a čo ďalej so svojím životom. Zdravotné problémy, finančné problémy. A objavila sa pri nej dobrá biela Gabika so svetelkom v rukách. A ona to rozpoznala. Koľkým ľuďom potom môže rozžiariť život. A tak padlo rozhodnutie. Vtedy sa narodila Forever Turbo Lady. S veľkou vášňou, presvedčením a láskou rozosievala semienko nádeje zvanej Forever do srdc mnohých ľudí. Mnohí jej neverili. Mnohí ju vysmiali. Aj kolená pod nohy hodili. Ale ona mala silnú vieru a pevný postoj, že toto svetelko Forever dá ľuďom možnosť na preliečenie peňaženky a ich životov. A túto vieru vlievala do ľudí vo svojom týme, dokonca aj v iných tímoch. Každým rokom pribúdali tých, ktorí tomu uverili a konali. A Turbo Lady tomu dávala smer a energiu tvorenia, aby sa sny stali skutočnosťou. A tak, za 8 rokov vznikol tým v modrom. Jej sila sa znásobila do konkrétnych výsledkov. Po 2 rokoch senior manažér, po 4 rokoch soaring manažér, všetky levely autoprogramu, 41 nových manažérov, historicky prvá držiteľka Černého bonus level 2 na Slovensku a v Čechách, a to hneď 2-krát. Celkovo sa na Černého bonus kvalifikovala 5-krát. Od roku 2016 sprevádzaná úžasným, starostlivým partnerom Petrom, ktorý je veľkou, obrovskou oporou. Spolu vytvorili neporaziteľnú dvojicu lídrov. Pozrite si teraz do pár momentov tejto nezabudnutelnej cesty. Prosím o video.
Musím sa pohľadkať. Ďakujeme veľmi pekne. Je to pre nás úžasný deň. A bola to pre nás úžasná cesta tých 8 rokov. Pre niekoho možno málo, pre niekoho veľa. Ale ja som presne na takejto akcii pred 8 rokmi uvidela neviditeľné, uvidela to, čo firma Forever ponúka, uvidela tie možnosti, ktoré sú, pretože vždy som rozmýšľala logicky, že keď to jeden urobí, vie to urobiť aj druhý. Takže aj tí, ktorí ste tu dneska prvýkrát a možno máte svoje prvé 2 body, možno ste si preberali supervízorské pozície, vedzte tomu, že je to len vo vašich hlavách a srdcoch a celých 8 rokov sa riadím vášňou, srdcom pre to, čo robím. Nedajú sa veľké veci robiť iba tak a nedajú sa robiť rýchlo. Aj moja cesta v začiatkoch bola hrboľatá, tak ako tu Mirka pekne povedala, kde ma mnohí vysmiali, kde mi podkopali nohy. Nikto mi neveril, že to, čo začínam robiť, je seriózne a že z toho môže vzniknúť nejaký výsledok. Každý sa ma pýtal, či som videla už človeka, ktorý tu dosiahol nejaké výsledky, či som videla človeka, ktorý tu zbohatol, pretože také nie je. Ja som možno mala to šťastie, alebo treba ísť šťastiu v ústrety, že moja sponzorka, keď som bola 5 týždňov v obchode, ma zobrala do Budapešti na jeden seminár, kde si naša vrchná línia úžasný Miki Berkič preberal diamantového manažéra. Stála som v strede štadiónu, on tam krásne rozprával, videla som 1,60 m malého chlapa, ktorý tam pobehoval po pódiu a ktorý takto ukazoval na mňa, že aj ty to dokážeš. Vám, keď ukážem, že aj ty to dokážeš, pozrieš sa doprava, doľava, alebo si povieš, že ja to dokážem. To je ten veľký rozdiel. Najprv musíš uveriť, že aj ty môžeš dokázať veľké veci. A potom sa začal môj boj so všetkým, čo okolo mňa bolo, so všetkými ľuďmi, s rodinou. Jeden jediný človek, ktorý ma podporoval v mojich začiatkoch, je tu môj syn, ktorý mi veril a keď som aj tam plakala, kde ma nikto nevidel, vždy prišiel za mnou a povedal: mama, ty to dáš, ty si vzácny človek. A už som mala jedného podporovateľa po pár týždňoch a trvalo to pár mesiacov, pridala sa aj dcéra a potom prišla krásna cesta a videla som, že sa krásne dá ľuďom pomáhať. Mala som svoj cieľ, mala som svoj sen. Pochádzame z najchudobnejšieho mesta na Slovensku s najväčšou nezamestnanosťou, ale mňa nikdy nič neodradilo. A ja som vedela, že všade existujú ľudia, kde tieto produkty potrebujú. A keď som sa prechádzala so psom, tak som sa pozerala do okien a spočítala som, koľko žltých bandasiek tam môžem predať a koľkým ľuďom môžem zachrániť tak život, koľko zubných pásd asi potrebujú. A veríte, či neveríte, z tohto som bola supervízor. Do každej domácnosti sa dá dostať produkt. Koľko ľudí čaká na riešenie, na to, že ako mu pomôžete. Samozrejme, aj ja som sa musela učiť túto profesiu, pretože som si myslela, že keď ja som taká nadšená, tak všetci okolo mňa budú, určite to poznáte. A musela som pochopiť, že treba v ľuďoch hľadať ich dobré stránky a keď v nich nájdete, v čom sa oni cítia dobre a pochopia filozofiu a poslanie firmy Forever, tu budú mať úžasne krásne výsledky. A takto začali prichádzať moji prví spolupracovníci, s ktorými sme si vždy povedali, spolu to dokážeme. A za celých 8 rokov vždy si hovoríme, spolu to dokážeme. Nič nie je silnejšie ako to, keď viete sa zomknúť dokopy. A keď už prišli aj tieto výsledky a nikto
okrem pár najbližších mojich priateľov vedel, aké mám doma starosti a trápenia, tak som musela ukončiť rôzne etapy môjho života. Bolo to veľmi, veľmi ťažké obdobie a môžem povedať, že keby nebolo Forever a nebolo priateľov, ja by som to asi ani nebola vydržala. Boli ľudia, ktorí ma podporovali, boli ľudia, ktorí ma prichýlili a boli ľudia, ktorí stáli vedľa mňa aj v tých najťažších chvíľach. Ale viete, všetko zlé, keď sa skončí, vždy sa otvoria krásne ďalšie brány a osud aj všetci ma asi majú veľmi radi, pretože mi do cesty poslali tohto úžasného človeka, s ktorým 3 roky zdieľame spoločný obchod a dneska máme výročie svadby. Neviem, či vedel. Len som to nechcel. Nič nie je krajšie, ako keď nájdete v tejto robote harmóniu so svojím partnerom, ako keď nájdete spoločné ciele, spolu zdieľať všetky tie prekážky, ktoré sú. Môžem povedať, že túto prácu si neskutočne užívame. Milujeme každý jeden deň, s radosťou sa zobudzame a vždy máme pred sebou, komu ďalšiemu človeku vieme pomôcť. Pretože my už sa nepozeráme na tie kontakty tak, že komu musím povedať, ale komu viem ďalej zmeniť život k lepšiemu. A veľakrát sa pozeráme v začiatkoch a je nám zaťažko to možno niekomu povedať. Bojíme sa nie, bojíme sa sklamania, bojíme sa zlyhania a veľakrát možno vynecháme takých ľudí, ktorí by tú pomoc neskutočne potrebovali. Jedna malá vizitka, ktorú som dostala pred 8 rokmi do ruky, zmenila nielen môj život, ale životy niekoľko 100 rodín v našom týme, ktorí vedia vďaka Forever žiť krásny a hodnotný život. Preto sa vždy pozerajte na svoj menný zoznam tak, komu viete zmeniť a vďaka tomu jednému človeku možno zmeníte životy ďalším a ďalším rodinám. Ja by som touto cestou chcela aj späťkom poďakovať našim úžasným sponzorom, ktorí za 8 rokov vždy stali vedľa nás. Zo začiatku sa ma vždy moja sponzorka pýtala, ako ja tebe viem pomôcť, keď ty si taká úžasná a tak vieš robiť. A ja som jej povedala, nikdy sa nepodceňuj, Gabika, pretože ty pomáhaš viac, ako si myslíš. Každý jeden človek je vzácny a doteraz pomáha celému nášmu týmu. Poprosím, aby dneska sponzori stali tu vedľa mňa. Poď, Gabika, sponzori. Mikrofón zoberie. Takže Aťka a Peťko, zo srdca vám gratulujeme, že vás máme. A teraz by sme vám chceli odovzdať zatiaľ len symbolicky tvoj veľký sen, lebo ja sa pamätám celkom na začiatky, aj keď si z posledných peňazí, čo si mala v rodinnom rozpočte, kupovala krabicu, ale si stále chcela ísť na Malé divy. Takže teraz je symbolicky, ale v novembri ideme na Malé divy. Mala som svoje sny, aj cestovateľské. Vďaka Forever sme za tých 8 rokov precestovali všetky kontinenty okrem Austrálie. Preto trmočím teraz pánovi Petrovi Búcovi, že aj tam by sme sa radi pozreli. Niekedy. Čo je úžasné, že človek si tu môže naozaj splniť všetky sny.
ale v každom prípade, keď vy pomôžete ľuďom snívať a pomôžete ľuďom v tom, aby aj oni žili krásny, hodnotný život, túto prácu a na tejto ceste už nikdy nebudete sami. A práve nám sa podarilo v tíme už vychovať pár úžasných lídrov, ktorí už pomáhajú ďalším a ďalším rodinám. A preto by som chcela poďakovať svojim senior manažerom, a keby prišli teraz ku mne tu hore, Danka Fülieš s Adriánom, poprosím vás, Peťka Feldiová, Zuzka Holodová, Katka Tomková s Lackom, Marek Barta s Ľubicou, myslím, že som vymenovala si všetkých seniorov. Poďte sem ku nám. Ďakujem. S týmito ľuďmi bojujeme každý deň a myslím si, že tie týmy, ktoré tu sú a tá práca a tie kvalifikácie a toľkým rodinám, koľko vieme pomôcť, to práve to spolu je to úžasné. Podarilo sa nám dať veľa ľuďom sen, podarilo sa nám veľa ľuďom pomôcť a tak sme spoločnými silami, ako tu vo Forer je, že spolu dokážete aj diviť, poľahli ďalším úžasným ľuďom na manažerské pozície. Dúfam, že sa zmestíme. Poďte manažéri ku nám. Poďte, zmestíme sa na tomto pódiu. Tak poprosím a veľký potlesk pre všetkých mojich manažérov v týme. Nech sme tu všetci krásne pochopení, lebo božiaľ ich je. Zmestíme sa. Zmestíme sa, zmestíme sa. Tak to musíme. Ja nespadnem, držte ma tuto dole. Dobre. Poprosím Kristiánku, poď sem medzi nás. Pomôžem vám všetkým. A náš tým, ste to najlepšie, čo sme urobili za 8 rokov a vytvorili. Strašne krásne sa nás s vami pracuje a žije a želám vám takéto úžasné týmy. Pred 8 rokmi sama ako prst a teraz je nás strašne veľa všetci. Gratulujeme vám všetkým a ďakujeme veľmi pekne. Yeah.
music, aby ste pokračovali. Smever! Takže dovolte, aby sme ešte raz poďakovali všetkým, ktorí sú tu a hlavne Natke a Petrovi za to, čo dosiahli. A som presvedčený, že to iba taký prvý krôčik ku diamantov, len je ešte taký medzikrok diamant safír však. Takže to zvládneme. A dovolíme si vás pozvať na také malé občerstvenie, myslím za tých pohárik vína. Keď budete vychádzať von do tej reštauračnej časti, tak nám každý, kto je tu, samozrejme dostáva pohárik vína. Takže vítajte a ešte raz ďakujeme veľmi pekne a je to úžasný výkon. Ďakujeme našim moderátorom za úžasné moderovanie. Viedka sa nám už stratila. Ja by vám chcel takým všetkým poďakovať, poďakovať mojich kolegyni, ktorá už zmizela a s nami. A veľký oddiv a veľký dík patrí Júčíkovi, ktorý je tak vedľa mne. A vidíš bez nás znakovej reč. Myslím si, že pochvalu. Peťo, ostaňte tu, lebo zo schodov vás budem pekne vidieť natáčať. Poď ešte sem s ňou. Pochvalu si zaslúži a veľký potlesk za jeho výkon, taký prosím. Môžeš to. Ukladaj to potom, dobre?